Čaute ľudia, moje meno je Herez a ja vás vítam u 5. epizódy Minecraft. A ideme na to. No sa vrhneme na hru. Vidíte, po sme začali stavať tie základy. Ešte ich nemám dokončené, vidíte, že som si len tu začal troška takéto dávať vysoké, lebo teraz som bol v podzemí, som bol naťažiť kameň, hej. Aj našiel som zlato, aj železo som našiel. A strašne veľa uhlia mám, takže to je dobré. Ako vidíte, som sa dokopal až ku diamantom. Našiel som ich... Fú. Ale tu už pojeme troška tak. Takže. Začal som ich iba tak rovno ešte. Počkajte, mám dva krompáče, jo. Počkajte. Aha, ja som tu nechal redstone. Konečne, iba jeden. Škoda, nemám do ryti. Nezobral som kameň so sebou. Možno to nevadí. A dneska som chcel pokračovať ďalej v kopaní, len ja hlupák som zabudol zobrať torče, takže asi to... yes! Epa, ďalší redstone. Konečne redstone sme našli. Super. A veľké zásoby redstone. Som rád, že sme našli. Počkajte, ja tu vykúpim troška viacej kameňa. Dobre. Ja si ten kameň dám tu ku sebe, aby som tu mohol zabeňovať tie diery. Tak. Tak a... Ešte toto, počkajte, tu je tá diera. Počkajte, ja stíšim, lebo 7 hodín a... Idú si myslím noci väčšinou. Dakedy kúkam ešte stále. Je to celkom dobrý seriál. Mňa celkom baví, takže... Dúfam, že nájdem aj diamanty, lebo som už úplne dole. Kde väčšinou bývajú tie diamanty. Chcel by som to nájsť. Veď sa dnešný diel nebude zase iba o bani. Ešte by som chcel troška dokončiť základy. Takže do tých 5 minút by som chcel skúsiť hľadať tie diamanty. A potom pôjdeme dokončovať hradbu, len sa mi musím štvoriť troška kameň, lebo proste mi došiel, hej. Počkej, som šiel tady, ale tam... Počkej, tu je toto šaľka, to sa mi teraz nechce tam. Nemám okolo seba lopatu. Tu je kameň, dobre. Tak. No super. Chcel by som nájsť aj spawn. Zombícky, alebo menší. Sa spravedlňujem. Takže do tých 5 minút, tak keď bude 4:30, tak už začnem sa vrácať po tým rebríku a potom pojeme. Tak. Ďalší redstone. Super. Tak, dobre. Takže začal som našiel iba redstone. Diamanty začal som ešte našiel, čo troška štve. Železo sme našli. Hej, dobre. Železo sa tiež ide. Ja som si tam hore ešte ochabil tú jaskyňu, že keby som chcel ešte uhlie hľadať a železo. Hoci železa už mám jeden stack zatiaľ. Hej, ale to je ešte málo. Ďalší redstone, tak to je super, ale potešujú by ma aj diamanty. Akože redstone tiež som spokojný, že ho nachádzam, hej. No, počkajte, toto tu budem zabeďovať s tým zvyšným. Už sa mi zvýši, to mi vôbec treba. Počkajte. Dojte, ja som zabudol, že sme sa mali vrátiť. Dobre, takže začal sme našli redstone. Ja sa cestou najem.
Ešte mesa mám dosť. Takže môžeme z tohto hore. Niekedy som robil, si pamätám, také schodíky, ale to mi strašne dalo veľa zabrať. A už sa mi nechcelo stále robiť tie schodíky, tak som si proste spravil takéto bloky. Ne, nepadaj, fú, ne. Nekontrolujem, čo robím. Takže, tak. To, čo som dal iba po jednej strane. Sme hore. Zaberním, že by som náhodou nespadol. Počkajte, kde mám veci. Takže, tak, už mi tu pribudne aj redstone konečne. Ďalší iron. Takže tam vypaľovať. Tu sa ešte nevypálilo. Dobre, pridám to k tomu. Kameň tak musím vypaľovať, 6. Takže si dvoje vezmem. Dobre. Tak, super. Čo som chcel? Aha, dobre. Že som sa tu vypaľuje, hej. Dobre. Zase iba 2. 56, super. 56, no výborne. Takže pridal som tam kameň. Toto mi treba najviac. Počkajte. Stále omylom dačo inče kúpim, takže ja si nastavím, že koľko ešte budem môcť použiť. Dobre. Schodíky mám, takže... Dobre, ja by som sa vrhol na toto tu dokončovanie. O, tak to mám ale šťastie ja. Hneď keď idem... O, to čo je za stromík? Kde mi rastie tu. Víte, že som si hradbu postavil okolo dediny. Lebo oni tu majú obilie, aby som si nemusel robiť vlastne, tak... Som si okolo nich postavil. Takto? Dobre. Ja potom asi tento dom budem ničiť, lebo mi tu zavadza. Ja ešte plánujem dať tak okolo domu lávu. Som našiel lávu. Buď lávu, alebo vodu. Okolo domu, okolo hradby. By som chcel dať to, takže... Tak, hej. A už asi všade sa mi zdá, že som dal tak. Tu bude tota. Brana. Kravičky, už nemám veľa mesa. Poď ti kráva. Skapeš. Nej do vody! Dobre. Aj kurčatko tu je? Kde je? Neutekaj mi, slepočka. Mi dochádza meso, tak musím zabíjať. Aj tu je nejaká ovca. Keby som náhodou, hej, že by som chcel hrať potom tento server, možno budem hrať aj s bratrancom, možno. Takže by som mal na jeho posteľ, už mám zatiaľ 2 voľné, takže ešte jednu. Toto tu si ja potom v tej hradbe budem meniť všetko. Čo tu je? Dobre, 8. Tam nič netreba vypaľovať. To je 14. Dobre, počkajte. Neviem čo teraz čím skôr. Dobre, že mám tých viacej peci. Je to tu. Voľna tu, dobre. Pierka tu. Železo tu. A ja to teraz stopnem a uvidíme sa, keď si spravím takéto bloky na veže. Takže zatím sa majte. Takže som späť, čiže som si narobil toho dosť, ale sa pozriem, že či náhodou mi počkajte a pár. Si vezmem na nové točky. Si pozriem, musím to robiť styky za chvíľku. Fúr si milujem ten crafting. Fuck, som sa pomýlil, zase som vyrobil 4 misky, no nič. Možno sa zídu na dačo.
No a ja už keď som dorobil toto na veže, ja som chcel dať troška inšie tie veže, aby boli troška krajšie. Troška som spravil toho viac, ja si myslím, že ešte asi budem robiť, keďže som spravil toho dosť málo. No, vidí sa. Ale nie jeden stack tu bol. Neviem, či vás to teraz bude baviť. Stávanie tých väžov. Ja si myslím, že možno by vás to viacej bavilo, keby som potom iba ukazoval, čo som všetko postavil. Dorobíme túto väžu a ja to možno strihnem. Alebo možno sa vyberieme zase bani tých posledné minúty. Alebo budeme robiť väži do tých ešte 5 minút a potom ďalšia časť, možno už by sme mohli si nejaké tie zvieratá priviesť do kletky. Ne? Nejakú tú farmičku si vyrobiť. No ja som vedel, že to ešte bude málo a ja som myslel, že sa mi ešte zvýši. A to zase iba jednu väžu som začal robiť, ty vole. To žere ten kameň. Ale že dosť. Som nedal jedno. Vidíte? Stále som dal také. A tu som nedal. Nič, ty dežet. To som sa pomýlil. Ja to tu nebudem dávať. Čo dáme napríklad tu aj. Nemáme viacej. Takže, čo ja viem. Tak ja už by som to aj ukončil, tento diel bude mať 12 minút. Šiesta epizóda už bude lepšia. Tam už by som chcel si tu v tejto hradbe niekde tu tak po boku spraviť tu nejakú farmu. Alebo vonku si spravíme tu niekoho hradbu, tu na nejaké to miesto, na takú malú, na takú malú nejakú hradbičku. Či na takú malú nejakú farmičku, kde budem mať ovečky na vlnu. A ja neviem, krávy tam budem mať. No, takže tento kameň sa mi ešte dopečie a ja už ešte troška budem hrať v noci. Dokončím tie veže, aj toto tu, čo som tu povynechával. Tie pasíky ešte podokončujem a zajtra ráno by som možno začnem robiť tú branu. A možno potom to natočím už, keď už budem mať, možno hej, že keď už budem mať bránu, nie som si istý, či budem mať hotovú. Ale chcel by som mať hotovú. Keď to poobieram, to bolo krajšie. Ty kokos, mi to vypadlo z hlavy. Dobre, kašľme na to. Takže ja sa s vami lúčim, keď sa vám video páčilo, nezabudnite sa nechať like, koment a odber. A majte sa. Čaves.